V dome sa nám býva výborne, do paneláku by sme sa asi nevrátili nikdy. V paneláku sme v podstate vždy sa cítili tak, že tam nepatríme. Takže my sme maximálne spokojní a môžeme každému odporúčať. Ako mali sme aj také, že nás strašili, že okolo domu je veľa roboty, ale to vôbec ako, nám tak nepríde, že to je ako veľa roboty, človek robí na svojom, robí si to, aby sa mu to páčilo a proste aby mal svoje pekné. Je to úplne niečo iné, keď otvoríte dvere bytu a už tam máte spoločné priestory a ďalších susedov, ktorí v podstate vám pozerajú rovno do obývačky a nemáte fakt, ako nemáte súkromie, že naozaj, že hoci čo treba sa rozprávate a vás počujú aj hore, aj dole susedia a naozaj nemáte súkromie. To je to proste iné tu, ako fakt máte svoje a ako robíte si fakt ako podľa svojho, podľa vlastného. A niekedy sa ani nevieme nájsť. A niekedy sa ani nepočujeme v rámci iba domu. Čiže v byte nebol až taký problém. S hlučnosťou v podstate zvonku nepočujeme nič. Keď zavrieme okna, tak vôbec nič. Kocov, keď sa pýta dnu, tak pojedne, že začne škrabať alebo klapkať na okno, lebo inak ho vôbec nepočuť, aj keď tam raučí, to môže vrieskať koľko chce. Takže s hlučnosťou, ako náhle zavrú sa okna, nič, 0 bodov. Dvere, pokiaľ ako náhle zavrieme dvere ešte v tej chodbičke, tie medzi a niekto klope. To tiež v podstate nulová šanca ho počuť, ak sme v zadnej časti a v miestnostiach, ako náhle sa zavrú dvere alebo niečo, tak vôbec nie je počuť. Kľudne sa dá vo obývačke pozerať televízor a vedľa sa dá spať a ako vôbec žiadny problém, ako normálne, žiadny, ako nie je vôbec počuť, že by bežal televízor v obývačke. V pohode ako... Televízor, aj keď sa deti hrajú a zavrú sa tam, aj môžu kričať, ako nie je to vôbec také, že by to nejak rezonovalo alebo niečo. Vôbec to nie je počuť. Ja dokonca, keď pozatváram dvere, že v noci spíme, tak musím mať umalej ešte vlastne ten odposluch, tú vysielačku tickú, aby som ju počula, alebo keď vlastne pozatvárame dvere, tak vôbec ju nie je počuť, že by plakala alebo niečo. Takže naozaj, ako, nie je to počuť. Keď treba, máme všetko pootvárané a ja som v kuchyni a manžel je povedzme v kúpeľni a niečo mi kričí, tak hovorím ako, nekrič na neho, lebo aj tak ťa nepočujem, lebo ako viem, že niečo kričí, ale ako neviem. Nie je to zrozumiteľné, akože nie je to počuť. Ako niečo je, ale nie je to také, že by človek počul. Když to v tom paneláku, tam to rezonuje a tam sa to dá. Počujete aj susedov, aj hociko, tam je to katastrofa, cez 4 poschodia počujete, že plače dieťa alebo šteka pes. Nie je to také, že by ste počuli proste cez priečku, čo sa vedľa dvaja ľudia rozprávajú, to vôbec nie. Ako nie je potreba nejako extrémne vykurovať a hlavne čo sa týka aj toho vykurovania, tak ani v paneláku sme si nevedeli nastaviť, ako chceme mať vnútri teplo. Tam to jednoducho oni pustili horúcu vodu a proste to hrialo, až sme proste museli stále len vetrať, lebo to sa jednoducho nedalo ani stiahnuť, pokiaľ sme si to pokúsili stiahnuť, tak proste to nekurilo vôbec, alebo to potom teda išlo naplno. A tu si to vieme presne odregulovať, ako chceme teplotu, čiže kúrime len naozaj toľko, koľko potrebujeme a nie koľko nám pustia z teplárne. Takže je to ako dosť rozdiel, že si vieme sami odregulovať tú svoju spotrebu elektriku. Zima tu zase nebola až taká nejaká extrémna. Takže v podstate radiátormi sme kurili tak od polkou chvíľu v každej miestnosti a potom už v podstate len v niektorých. A piecko sme v podstate len na večer prikurili a čo nejaké 3 briketky a vydržalo a bolo to teplo normálne 23, 24 sa to dalo udržať. Keď sa zapne piecka, že sa naozaj tam dajú tie brikety, tak naozaj tie 3 stupne, 4 otvárajú zveranie vlastne do celého domu, tak to vykúri. Takže v podstate sme ako tými radiátormi sme temperovali a keď bolo naozaj zima vonku, tak sme dali tak na polku sme ich nastavili, aby teda ako išli, ale ako nemali sme problém, že by to bola zima alebo niečo, to vôbec nie. Dalo sa. A keď to naozaj chceli sme, že útulne, alebo sa nám zdalo, že je predsa len chladnejšie, že vonku fúkal vietor, že fakt ako bola zima, tak sme si vlastne dali do tej piecky, tie briketky a
Bolo to úplne príjemne, úplne fajn. Ale zase v lete to bolo také, že pokiaľ, my sme vlastne sa v lete sťahovali a my sme to vnútri dosť ako robili fyzicky, naozaj sme makali, lebo sme proste robili nábytok, vybalovali sme veci, takže naozaj ako bolo to už 4-5 ľudí a proste makali sme. A pokiaľ sme vlastne nepootvárali okná, tak to bolo príjemne. Až keď sme vyšli von, tak sme zistili, že ježiš, tam je teplo. Tak ale pokiaľ bolo pozatvárané všetko, že sme mali ako, že to slnko sme aj to teplo nepustili dnu, tak nebolo to vyslovene, že by to bolo nejaký hýc. Nebola tu zima, ale bol to taký príjemný. Áno, bolo to ako príjemne. Dalo sa normálne robiť bez toho, aby človek omdlieval. Oproti paneláku, ako tam naozaj, keď je vonku 30, tak ako v tom vnútri je katastrofa. Tam sa nedá existovať, pokiaľ sa tie múry aj vyhrejú, tak ako tam sa nedá ani v noci ochladiť, tam to je úplne nehorázne. Ale tu proste pokiaľ naozaj, že sme neotvorili naozaj tie okná, tak nebol problém. A v noci sa spí oveľa komfortnejšie ako v paneláku, lebo naozaj tie steny nie sú proste nasaté tým hýcom strašne a nevyžarujú to teplo celú noc vlastne do priestoru. Takže je to úplne iný pocit naozaj ako v tom paneláku. Nebolo to také, fakt ako nebolo to také trápenie ako v tom paneláku. To oveľa príjemnejšie na ten pocit. Že to drevo tým, že sa tak neohreje extrémne, tak potom ani tak nevyžaruje, takže to je super. A takisto v zime, keď je, tak ani tie obvodové steny nie sú také studené, ako je napríklad ten panelákový múr. Čo sú také normálne, by sa dalo povedať. Nie sú také, že by boli chladné, že sa nedá povedzme, ja neviem, chytiť tá stena, alebo úplne ľadová, takže v pohode. Inak to pracuje to drevo oproti nejakým, neviem, tehle alebo proti panelu. Strechu máme plechovú. V podstate mali sme na výber aj medzi škrydlou aj medzi plechovou strechou. Rozhodovali sme sa v podstate, nejaký extrémny rozdiel sme tam nevideli. Škrydla sa ako kladie v podstate takisto v plech, akorát ten plech sú väčšie tie pláty. Akože mysleli sme, že či nebude nejaký veľký hýc v lete pod tým, alebo teda v zime nejak extrémne chladno, alebo počas dažďa, či by teda nejak to nerezonovalo. Ale ako náhle sme vnútri, tak nepočuť vôbec nič. Jedine museli by sme vyliezť do podkrovia, tak tam je to počuť, ale tak to je počuť na každej streche, ktorá je takto spravená. Ale vnútri v dome v podstate není počuť ani, že by tam nejak fúkal vietor, alebo teda, že by to nejak extrémne rezonovalo, že by sa tým, že to tam dopadá na ten plech, že by to nejak viedlo po tých obvodoch, alebo treba nebodaj celý dom by rezonoval, to vôbec nie. Takže myslím, že v zime tam ako nie je tam nejak chladno, tak normálne. V lete dalo sa tam výjsť a vybrať potrebné veci, čiže nebol tam nejaký úplne extrémny hýc, takže myslím, že úplne normálne, klasické podkrovie. Či to je plech, alebo či to je teda to škrydlo. Tak ono tým, že ten dom je vlastne odizolovaný, vlastne nie je takto strechu, ale takto je to odizolované, tak ono, nie je to počuť. Ako my pokiaľ nevidíme von, že sa nepozrieme, tak nevieme, že prší. Nie je to počuť. Jedine, keď sme ešte tu boli párkrát, keď ešte nebolo odizolované, neboli schody do podkrovia spravené, že tam bol otvor, tak vtedy sme počuli, že šúšti dážď, ale odkedy tam sú normálne vlastne tie schody, aj teda to je zavreté a vlastne odizolované, tak vôbec nie je počuť, že by pršalo. Absolútne nič. No kým to nebolo dokončené, tak áno, keď to nebolo dokončené, keď už sa všetko uzavrelo, porobili sa všetky veci, tak už odtedy. Myslím, že by sme mohli každému odporúčiť montovaný dom. Ohľadom spolupráce my sme boli nadmieru spokojní, všetko sa dalo doriešiť. Všetko, čo bolo aj, ja neviem, nejaké, že ešte sme začali v prostriedku procesu stavby vymýšľať, že ešte chceme niečo navyše, čo nebolo v pôvodnom projekte, tak ako všetko sa dalo spraviť, pokiaľ teda to už nebolo hotové, ale ako fakt, ako všetko sa dalo dohodnúť, všetko sa dalo odkomunikovať, ako naozaj komunikácia bola výborná, aj spolupráca, ako my aj odporúčame ďalej teda, určite, aj sme viacerí už vlastne známi, každý, kto sem príde, tak každému odporúčame, takže
ako nemôžeme povedať, že sme boli nespokojní, vôbec nie. Čo sme počuli, čo robia vlastne niektoré nejaké neseriózne firmy, že zamieňajú materiály, alebo ja neviem, začnú kopať a nezačnú stavať, alebo proste, že trvá rok výstavba alebo niečo, tak to vôbec nemôžeme takto povedať. Že naozaj všetko bolo tak presne podľa zmluvy, podľa dohody, ako naozaj komunikácia bezchybná, takže super.